V nadväznosti na workshop, ktorý prebehol minulý týždeň vo štvrtok v našej nemocnici v našom edukačnom centre, sme dnes implantovali jednu z najmodernejších totálnych endoprotéz ramenného kĺbu. Indikácie pre implantáciu tejto náhrady sú ako degeneratívne zmeny, tzv. Omartróza, ale aj posttraumatické zmeny, teda zlomenie ťažšieho typu, hlavne vo vyššom veku. Výhoda tohto typu endoprotézy je v tom, že dokážeme ako keby našiť každému pacientovi typ endoprotézy na mieru, čiže tá modularita, tá variabilita tej endoprotézy je obrovská. Výnimočnosť tejto endoprotézy je v tom, že nám umožňuje využitie roboticky asistovaného operačného výkonu, ktorý predpokladáme, že budeme vykonávať v budúcom roku, teda v roku 2026. Čo sa týka rekonvalescencie, pacienti nosia šatkový záväz alebo špeciálnu ortézu do vybratia stehov a od 2. až 3. týždňa už začínajú s aktívnou rehabilitáciou. Takže ten návrat k normálnemu životu je relatívne rýchly a bezpečný.